Výnimočnosť osobnosti Tibora Bartfaja nie je len v jeho výtvarnom diele. Je to aj autorová osobná charizma, večne mladý duch a schopnosť odovzdávať svoje skúsenosti nastupujúcej generácii výtvarníkov. Sochár je intenzívnym tvorcom kontinuity, ktorý podáva ruku mladým umelcom a pomáha im prejsť po moste od štúdia do života. Bartfajová energia nevyžaruje len z jeho sôch či koláži, ale aj z vytrvalej investície do budúcnosti slovenského umenia. To je ďalšia veľká túžba tejto žijúcej legendy. A čo je to 5 rokov na škole? Už veľa dávajú, robia sa jeden druhému z tých poslucháčov, tak je to veľmi zábavný život, že? Na vysokej škole a keď skončí, áno, tak naraz len, to je moment, mnohí, ktorí sa potom zlaknú, že sú sami, áno, a teraz čo robiť a ako robiť. Lebo niekedy tí profesori, ktorí sú dobrí, áno, tak tí sa si vedia niekoľko slov povedať, že jak má robiť, ale nesli robiť chyby. Tak a potom sa zamyslí, ale musí proste ako začať tvoriť vážne a nad tým rozmýšľať, čo robiť. To je ten moment najdôležitejší. Talentovaným výtvarníčkam, ktoré vdychujú tvorivú atmosféru majstrovho ateliéru, patrí aj absolventka Vysokej školy výtvarných umení v Bratislave Mia Sás. Pochopila, že vlastne, čo je dnesná malba, lebo vo svete sú všelijaké izby, áno. Neskutečne veľa je to, čo jak malovať, áno. Keď ja som 2 roky robil surrealizmus, fantastické umenie, takže ona inklinovala už v takej tvorbe, s tým mojím kolážom, ktorú aj som videl teraz, čo som doniesol, že prezentovať, že ktoré sú vynikajúce, dobrá kvalita a je to obraz, ktorý je správny. Áno. Nie pekný, ale dobrý, lebo ja nemám rád, že pekné, to je slavé slovo. Dobré sú. Tak myslím, že keď predstavíte jej rozsah jej tvorby, to už stojí za to. A ja myslím, tie námety, ktoré má ako o meste a tak, sú veľmi ťažké. Veľmi ťažké. Čiernobiele, ktoré mám čiernobielu veľmi rád a vážim si ju. A s tým vyjadriť proste to, čo chce, tak držíme jej palce. Vzťah majstra a výtvarného prísľubu nie je v tomto prípade v rovine mentorských pripomienok toho staršieho, ale v znamení rovnocenného dialógu umeleckých kolegov. V podstate on je veľmi úprimný, čo sa týka ako názoru na výtvarné umenie. On nebude rozprávať, že toto je dobré, keď je to zlé. Hej? On vyslovene povie, že výtvarníkovi, že či je to dobré alebo zlé. No vlastne tým pádom on toho výtvarníka aj posúva, hej, že si nedáva vlastne tú servitku pred ústa. A sa ma pýtal, že Mia, že prečo v tom meste nie je ani jeden človek. Presne toto mi on ako stále hovorí, hej. Že daj tam aspoň vlka, to bude aspoň zaujímavé, alebo nejaké zviera. A ja vtedy, že no dobre, tak porozmýšľam nad tým. Tak to bol taký zaujímavý postreh naozaj, že to vlastne, mne to ani nikdy neprišlo, že tam chýba človek. Párkrát som sa aj pokúšala do mojich kompozícií, ako keď vlastne kreslí mesto, vkomponovať alebo vsadiť človeka a vyslovene mi to tam nešlo a ja som ho musela zmazať odtiaľ. Neviem, prečo to tak je. Možno, že niečo v podvedomí, že nechcem v tom meste ľudí, alebo mesto je vyľudnené a možno, že je tiché potom. Možno preto, neviem naozaj. Mesto nepatrí k častým námetom v súčasnom umení, no Mia Sás mu prisúdila tajomnú mystiku a civilnú náladu. Je to živý organizmus s mnohými podobami. Námet mesta to vzniklo úplne náhodou, keď som kreslila môjho deda portrét a vtedy snežilo a to je vlastne na Kolibe hore a ja som vtedy videla, že wow, že jak je proste úplne nádherná v podstate Bratislava, čo sa týka horizontu. To ma fascinovalo a ja som to vtedy chcela hneď okamžite v ten daný okamih vlastne zachytiť. Aj sa mi to podarilo, ale na to som potrebovala naozaj veľmi krátku dobu, lebo to v podstate sa hneď mení panoráma mesta. To, keď sneží alebo je slnko a tak ďalej, ono tie budovy, všetko svetlo sa vlastne mení, hej. Tak som sa to snažila, hneď som to musela vlastne expresívne zachytiť a tam vlastne začal ten okamih toho, že som
a vlastne sa od toho dňa vlastne kvázi venovala mestu. Možno mnohí ľudia si myslia, že to je poňaté melancholicky moja tvorba, ale nie je to tak. Ja som sa snažila skutočne zachytiť takú tú prostorekosť mesta ako takého v čierno-bielej vlastne farbe. Mia Sás je Petržalčanka a na jej obrazoch to aj poznať. Objavuje skryté pôvaby nočných scenérií a zaznamenáva príťažlivé premeny kedysi sivého sídliska. V Petržalke ja som vyrastala od malička, takže ju poznám veľmi dobre a v podstate zblízka ako takú. A nevnímam ju ako iní ľudia, že v podstate z diaľky, hej, oni ju vnímajú, ale ja ju vnímam ako znútra, ako takú, lebo v nej vyrastám od mala. A Petržalka má svoju poetiku a hlavne v noci, keď všetko stichne a vlastne svetla v podstate v Petržalke sú veľmi zaujímavé. V Petržalke som vlastne najprv začala kresliť vyslovene realisticky, ale potom neskôr vlastne už, myslím si, že každého umelca to potom neskôr ťaha vlastne, nie že k abstrakcii, to by som nepovedala, ale možno k snívaniu alebo magičnosti ako takej, že posunú to niekde inde, tú hru svetiel. Vždy vlastne tvorím to, čo cítim a to, čo ma baví, aké farby momentálne ma oslovujú alebo aké námety a tak ďalej. Asi 2 roky som sa vyslovene venovala iba čisto pastelovým farbám, hnedým, a ktoré vlastne námety tam boli viac menej romantické motívy prírody. Až do surrealizmu to prechádzalo. Mestské cykly nie sú len panorámou. Obrazy Mii Sás sú stavom jej duše. Doslova z nich cítiť, ako sa autorka snaží zachytiť autentický okamih prítomnosti a prisúdiť mu individuálny príbeh. Snívá melanchólia je nadnášaná expresívnym rukopisom a ten je zase korigovaný suverénnym ovládaním remesla. Mladá umelkyňa je k svojim námetom empatická, ale nič nechce prikrášľovať. Jednoducho to nepotrebuje. Vie, že koľko energie dá do obrazov, toľko sa jej z nich vráti. Jej obrazy možno vnímať aj ako zvnútornený obrazový denník s mnohými kapitolami. Raz sa realita doslova rozleje do abstraktných čiar blikajúceho mesta, inokedy získa pevné kontúry zažitých vnemov. Jej výtvarný prelet ponad mesto je osobným únikom do jej výtvarného azylu. Mia Sás si ho však nenecháva len pre seba. Otvára dvere každému, kto chce vojsť do jej sveta.